No, takže sme zistili jednu vec, že, no, a nie my, ale chlapci, čo tu robia, čo tu staviame, mali tu jednu paletu klinov, tie drevené kliny, keď postavia stop a nabijú tam klin, kliny dookola, že by ho dorovnali. No a prišli sme do roboty a o drevo na ne, neni nič. Takže, kto tu pozná túto lokalitu, tak možno bude vedieť, ako môže drevo zmiznúť. Aj Bože. Že vrch máme taký zamrznutý, že musíme ho najprv rozmraziť. Takže idem po toho ujka rozmrazovača,